Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás 10. level. Pán Mien. Dokážeš zaútočiť na nepriateľov, ktorých mena nevieš? Ciele. Rodina musí prežiť. Zabí troch ogrov. Premenné obsahuje informáciu, na ktorú sa môžeme neskôr odkazovať. Do premenné môžeš priradiť novú hodnotu vždy, keď to budeš potrebovať. Na nájdenie najbližšieho nepriateľa použijeme metódu nájdi najbližšieho nepriateľa. A výsledok tej metódy môže byť buď null, ak nepriateľ neexistuje, alebo ten nepriateľ. A toho nepriateľa si priradíme do premennej najbližší nepriateľ. Tu si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa tohto nepriateľa nájdeme, priradíme si ho do premennej nepriateľ 1. Potom na neho dvakrát zaútočíme. Na riadku 8 si nájdeme ďalšieho najbližšieho nepriateľa, priradíme si ho do premennej nepriateľ 2. Znovu na neho dvakrát zaútočíme. Potom sa presunieme nahor. A znovu si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Uložíme si ho do premennej nepriateľ 3 a dvakrát na neho zaútočíme. Ešte raz. Spustiť. Hotovo.